aby som nedržiala v tomto pekelnom počasí. Takže dneska to bol turnaj pri účasti 17 tímov. Tretí najlepší tím sa stáva SDM Domino Bratislava. Takisto najlepší hráčka sa stáva Karolína Smolová. Veľký potles, poďme ešte raz. Drž. Druhé miesto. Lokomotíva Trnava. Najlepší hráč Adam Koša. Adamko, poď dopredu. Odám šikovcov kapitána posledného poprosím, dobre chalani? Nemáme kapitána, a prvé miesto. Buloj kapitán! Buloj kapitán! Hamšík Academy! Bulo prezident! Najlepší hráč Kion! Hamšík Academy, všetko v poriadku, trošku trénera Stanka, treba dať do pucu, aby nebol taký divoký, trošku nech je. Jaj! Ty si nevyhral, pozor! Zarovnako vody, keď dobre viem. Pome, Hamšíkovci, pome! Veľký potles! Každý nech si